Košickej stilárene odohrali oceliari zápas s nemeckým Mannheimom. Herne vyrovnanú prvú tretinu ukončil strelou oceliar Jestelainen v 28. minúte, ale Wolf vyrovnal na 1-1. Po faulovaní Zecha dostali Nemci trest, ale v závere presilovky po Benetovom nájazde boli hostia vo vedení. Tak začiatok, myslím si, že dobrý, 5-5, dobrá prvá tretina, potom druhú tretinu. Proste myslím si, že tie presilovky tie rozhodli, mali sme to proste na hokejkách, mali sme dať ešte gól, samozrejme sme dostali a potom sa to už otváralo, doťahovalo. V 45. minúte sa gólom presadil Tyler Goldet. Koncom tretej tretiny skóroval na 4-1 Fischbuch. Oh, yeah. Great hockey game. Mali sme skvelú prvú tretinu, tak ako pre nás celú sezónu. Detaily boli excelentné. Nemám výhrady voči hre. Oslabovky boli na vysokom leveli. Tým košických oceliarov so skvelou silovou a kondičnou vybavenosťou vníma Ligu majstrov ako kvalitnú prípravu na nadchádzajúce ligové zápasy. Sú to skvelé skúsenosti pre nás do sezóny. Teraz Liga majstrov pre nás skončila a môžeme sa sústrediť na našu ligu. Pre nás všetkých je to česť, je to za niečo hrať tú Ligu majstrov, pretože minulý rok sme to zvládli, takže sme si to zaslúžili a vždy hlavne tým mladším hráčom a to dodá takú chuť do tej sezóny proti takýmto mužstvám hrať, takže určite to bereme pozitívne.